Poďme sa pozrieť na nejaké základné alebo elementárne tvary. Takže náš prvý obľúbený, ktorý si myslím, že každý poznáte, je obdĺžník. Hej? Takže nakreslíme si prvý tvar, obdĺžník ako taký. Takže máme obdĺžník. Samozrejme je to symetrické voči tejto osi a je to symetrické voči tejto osi. Dobre, dajme si teda nejaké parametre. Máme tam túto šírku označenú ako B. Túto šírku máme označenú ako B a túto výšku máme označenú ako H. To všeobecne budem takto využívať, lebo si myslím, že to je celkom logické. Takže máme veľké H. Otázka znie, kde je ťažisko? No predsa, hej, Patrik, hovoríte, že však nie som idiot, hej, že poznám, že je to práve v strede, hej, ale poďme si to okótovať, nech si zvykneme na vlastne to kótovanie ako také, hej. Vždy, keď máte nejaký hociaký tvar, vy potrebujete určiť súradnicový systém. Musíte si zvoliť bod, odkiaľ to budete merať, hej, takže dajme tomu, že toto je ten začiatok, hej, že toto je ten začiatok, výborne. A tu by sme mali teda súradnicový systém, hej, čiže tu by išiel x a tu by išiel y, hej, to vždycky tam dáme, čiže je to v polovici, takže okotujem si to tu, hej. To je samozrejme B pol, tu je B pol a táto výška je taktiež H pol. H polovica, výborné. Takže máme obdĺžník, môžeme ísť teda ďalej. Poďme na štvorec, hej. Trošku si to ja posuniem. Ideme teraz na štvorec. Štvorec je veľmi podobný tvar, kde máme vlastne rovnaké strany, aspoň sa pokúsim nakresliť rovnaké strany. Máme tam samozrejme rovnaké dĺžky, hej, rovnaké dĺžky ako také. Ja to označím, väčšinou sa označuje nejakým písmom, napríklad B, hej, takže toto Bčko je rovnaké ako toto Bčko. Toto rovnaké Bčko. Samozrejme máme osy symetrie, to môžeme dať takou tyrkysovou, hej, že máme os symetrie. Aj tu máme os symetrie. Výborne. A ťažisko je samozrejme v strede, hej, čiže samozrejme tu bude bod ťažiska. A tá vzdialenosť ako taká, keby sme si určili súradnicový systém, hej, v tomto bode, hej, čiže hore bude pozitívne a doprava bude pozitívne, tak vlastne budeme tam mať teda túto vzdialenosť ako B pol. A to hovorím, jasne, že to vidíte, hej, len hovorím, že treba si zvyknúť na to, že to budeme takto kótovať. Výborne, tak poďme teda na trojku. Poďme teda na trojku. Ideme na klasický kruh. Čiže máme kruh. Máme samozrejme, hej, bodkovanú čiaru. Máme polomer. Tá veľkosť sa charakterizuje najčastejšie polomerom R. A kde bude stred, je to celkom logické, je to práve v strede, hej, práve v strede. Takže keby sme si zvolili, väčšinou sa zvolí súradnicový systém, neviem, napríklad, hej, keby sme mali napríklad súradnicový systém, hej, v tomto rohu ako takomto, hej, tu by sme mali súradnicový systém y a x, tak by sme vedeli, že táto tu vzdialenosť sa rovná r a takisto aj táto vzdialenosť sa bude rovnať r. Výborne, ale poďme na nejaký tvar, ktorý možno, že nie každý ovláda z pohľadu ťažiska. Takže poďme tu. Tu si nakreslíme polkruh. Nejdeme si to dokazovať, lebo to by sme museli ísť do integrálov. To si necháme na iné video. Máme polkruh a ja si poviem, že dobre, samozrejme tu je symetria. Máme tam nejaké parametre, čiže máme tam samozrejme, toto by bolo napríklad 2R, hej, keď to vidíte. Toto by bolo 2R, keď toto je R-ko.
No a ťažiskový bod bude relatívne niekde tu, hej, relatívne niekde tu. A hneď vám vysvetlím, aký je tamto vzorec, hej. Vzorec pre ťažisko v tomto bode, samozrejme vo výške, hej, vo výške tento tu, ten vzorec je následovný. Je to 4 krát polomer deleno 3π. Nejdeme si to dokazovať, hovorím, toto je fakt, hej, že výška, kde to ťažisko je teda 4 krát r lomené 3π. Výborne, takže máme tieto tu a potrebujeme si ešte vysvetliť, ktorý tvar. Potrebujeme si vysvetliť aj trojholníky, takže môžeme si to teda ukázať. Tu máme presne na to miestečko a ideme teda na piatý tvar. Na piatý tvar a to je klasický trojúholník, pravouhlý trojúholník. Pravouhlý trojúholník znamená to, že máme tam pravý uhol, hej, pravý uhol, ktorý máme tu. Poďme si zadať nejaké parametre. Naše parametre ako také. Uvidíte, prečo to kreslím takto široko. Odporúčam prekresliť presne. Tu je B. Ja to nakreslím vyššie. Hovorím, uvidíte prečo. A tu máme klasické H. Hej, H. Ťažisko ako také, to si tiež nejdeme dokazovať, je presne v 1/3 od tohto bodu, hej, ešte raz, tu je súradnicový systém, hej, čiže tu si dám Y, tu si dám X, to potom uvidíte toho viac, a dáme si tam teraz to T, hej, takže tu je ťažiskový bod, čiže T, a táto tu vzdialenosť, hej, teraz urobím takúto čiaru, a urobím taktiež tu takúto čiaru, hej, táto čiara tu je 1/3 B. Táto čiara tu samozrejme sú 2/3 B, hej, čiže toto sú 2/3 B. Poďme na tento spodok, hej, ako taký. Tu by sme mali, ja to takto dám, tu by sme mali 1/3 H a táto dĺžka by bola vlastne 2/3 H. Čiže je to presne v 1/3, tam je ten ťažiskový bod ako taký. A poďme teda na ten finálny tvar. Ten finálny trojholník ako taký, dúfam, že sa mi to zmestí, je takýto spojený, vlastne skoro, to nemusí byť rovnoramenný, takže máme takýto tvar. Prakticky to sú dve pravouhlé trojholníky spojené dokopy. Výborne, to by mal byť rovnaký uhol, čiže to máme akože spojené ako také. A to som trošku škaredo nakreslil. A poďme si to teda okótovať. Hej, takže dajme tomu, že táto dĺžka zase by bolo B. Toto by bolo B. A máme tu H. Hej, máme tu H. Tu máme výšku H. A dajme tomu, že teda si dáme súradnicový systém, kde by sme si ho dali. Napríklad by som si ho dal tu. Hej, čiže hore bude Y a tam bude X. No pochopiteľne je to symetrické, čo znamená, že ťažisko bude na tejto čiare a zase je to trojholník, čiže to bude v 1/3, hej. Čiže táto vzdialenosť je teda polovica, to je celkom pochopiteľné si myslím, hej. Že táto vzdialenosť, že idem cez kóty, nezabite ma, konštruktéri, viem, že to bolo zakázané. A potom ideme teda na tú výšku a táto výška tu je ešte raz 1/3 H, 1/3 H a tá zvyšná výška, hej, po túto kótu sú 2/3 H. Takže tu máme teda tie základné tvary a ideme ďalej na nejaké príklady pre elementárne tvary.